Petro z Daripari, vítam vás pri ďalšom videu. Nachádzame sa na vodnej nádrži Ružín. Ideme chytať ako inak zubače, čiže vidíme, ako to pôjde. Už chvíľku veslujem. Musel som sa preveslovať cez typický ružínsky bordel. Fľaše, plienky, botázky a všetko, čo spláchne. Z cigánskych osad. Je to už dlhodobejší problém, bohužiaľ. To, koľko toho bordelu vedia vyzbierať, nič nerieši. Stále na plavinovi. Dnes budem loviť hlavne na nástrahy Keitech. Zobral som si Easy Shiner. Je to už gumka overená, čiže verím tomu, že ryby pôjdu aj vzhľadom k tomu, že konečne sa ochladilo. Ráno bolo len 10 stupňov. Tak verím tomu, že to niečo s rybami spraví. Voda tu má nejaké 4 metre. Použil som 10 hlavičku. Mohla byť teraz ideálna. Teraz to padá do jamy.
Tá. Bol tam, spadol. Strhol mi celú gumu. Čiže pokus číslo 2. Berú úplne jemne. Za chvostíky, čiže pravdepodobne to budú malé ryby. Ale verím tomu, že sa medzi nimi nájde aj niečo väčšie. Bežná súčasť ružina je trhanie na strach. Gumy sú len spotrebný materiál. Keď si nechcete vyplašiť ryby, tak nie je dobré to tam nejak extrémne dlho vybrnkávať. Ja cítim, že je to na nejakom konári, čiže mohol by aj povoliť. Tu utrhnuté. Aj s floráčom. Dobre, idem to na novo naviazať. Ozvem sa o chvíľu. Vidím na sonári podobnú rybu. Vtedy môžete kľudne potiahnuť tú nástrahu až pod sondu. Pozrieť, či na ňu zareaguje. Veľmi veľa záberov prichádza aj v tejto dobe. Prelovujem vyslovene okraj pod kríky, ťahám to do diery, kde by sa mali ryby vyskytovať.
A je tam krásne kopol. Uvidíme, ako bude veľkosť. Maličky. Môže mať zubačik. Tak dúfajme, že príde aj niečo väčšie. Ryby nemám veľa času. Tí, ktorí máte manželky, tak viete, že niekedy sa to nedá. Chcem prejsť ešte nejaké miesta. Čiže tu sa nezdržím dlho, jedného zubačika tu už máme síce. Teraz bol ďalší záber. Pozrite. Stiahol gumu. Úplne pod člnom. Už je dosť rozbitá tá gumka. Skúsim napichnúť trochu inak. Riešením je, že ju napichnete nie stredom, ale takto, takýchto vlnoviek. Vtedy prechádza háčik novým uhlom. Dá sa guma použiť znovu, bez toho, aby padala. To znovu zavadené. Dobre. Chcem sa aj tak presunúť, tak to idem vyskúšať odvadiť. Ťahnem kotvu. Thank you.
Čím som vyššie proti prúdu, tak sa mi zdá, že mi je tu menej a menej ryb aktuálne. Sa musím vrátiť dole, lebo chvíľku chcem končiť. Tak prejdem ešte raz tie miesta, kde som mal nejaké zábery. Lebo tuto zatiaľ to nevyzerá nadejne. Dám ešte pár hodov. Dačo ťahám. Ryba to zobrala hneď po nahodenie. Ani nedopadlo na dno.
Pozrite, aký zubačík maličký. Takýto prcek. Asi tu spustím kotvu. Krásny ulovok z Ružina. Topanka, taká 43. Dám si ju. Čo vám poviem. Čiže video musím ukončiť z auta. Nakoľko sa mi vybil telefón, trochu ma to mrzí, lebo na poslednom mieste, kde som bol, som chytil ešte 4 zubačov. Myslel som si, že natáčam, ale telefón bol vybitý. Tak nevadí, tie zubače boli aj tak menšie. Prešli sme si tie miesta, tak verím, že sa vám video páčilo. Ďakujem vám za pozretie. Tak čaute, Petrov zdar. Na budúce si musím brať nejaký záložný zdroj ku kamere.